Kamaráti, kamarátky, vítajte opäť na našom YouTube kanáli. Máme tu prvú adventnú nedeľu a my sa už nachádzame v pohorí Čierna hora na východe, kde vraj nič nie je, ale pred mesiacom tu predsa niečo pribudlo a to niečo bude cieľom našeho dnešného putovania. Takže podrobnosti neskôr, poďte s nami. Začíname v obci Kluknava, takej nenápadnej obci, možno známej, ste počuli o kluknavskej brinzi, kde si viete nechať auto a pokiaľ auto nemáte, viete sa sem dopraviť aj pomocou národného železničného prepravcu. No a z tej obce po modrej značke už stúpame a naberáme prvé výškové metre a za chvíľu sa dostaneme na hrebeň, kde sa nachádza ten spomínaný objekt záujmu. My už stojíme pri zelenom bode, alias Green Pointe a hádate správne. Asi 100 metrov za mnou stojí väža vyhliadková, ktorá bola skladovaná ani nie pred mesiacom a je svojím spôsobom unikátna a to si povieme za chvíľu. Tejto rozhľadne spočíva v tom, že je úplne autonómna, disponuje vlastnou veternou turbínou, ako aj 9 fotovoltaickými panelmi, takže si to napríklad v pohode nabijete elektrobicykle alebo vybité mobilné telefóny a dokonca je tu zásuvka aj pre elektromobil. Pokiaľ sem zavítate počas tmy, spustí sa senzor a väžu automaticky rozsvietí na 5 minút. Väža Green Point má úctyhodných 35 metrov a pokiaľ sa chcete dostať na úplný vrchol ako my, tak musíte zdolať 135 schodov. Za optimálnych podmienok vidno okolité kopce, dokonca vraj vidno aj Kráľovú holu. A aj momentálne v takom miernom vetre tu cítime také jemné kolísanie sa, takže ľudia s citlivejšou povahou môžu mať problém a dúfame, že to je normálne a architekti sa niekde nesekli. Sme nechali za nami, ale my dnes ešte nekončíme. Ešte nás čaká jedna atrakcia a tento raz prírodná a tým je skalný hrebeň Koľvek. Tak vyzerá to tak, že minimálne dnes sa jedná o prvý výstup.
samotný skalný hrebeň Koľvek je obrastený alebo porastený čučorietkami a inou vegetáciou a v týchto zimných podmienkach po ňom treba kráčať veľmi obozretne. No skade je to najobozretnejšie? V tomto počasí dobre padne dušok horúcej kávy. Hneď sa chopíme príležitosti a smerujeme ku chate u Smelého Srnca, kde si tú kávu teda dáme. Vzhľadom na to, že sa počasie trošku umúdrilo, dáme tejto rozhľadni ešte jednu šancu a vylezieme na ňu po druhýkrát. Brutálne sú taký, ne? Seba. Končíme pri nádhernom západe slnka. A ako sa ukázalo, na východe predsa len niečo je. A keď zavítate do týchto končín, určite nevynechajte napríklad rozhľadňu pri Kluknave. Ak sa vám dnešné video páčilo, dajte nám like. Keď sa vám nepáčilo, dajte dislike. Ale každopádne nám dajte svoj odber a vidíme sa na budúce, kamaráti. Šťastlivo.